V našich regiónoch napríklad taký pojem virtuálna realita sa nám skôr spája so zábavou a voľným časom. No na takej strednej odbornej škole technickej v Košiciach ju začali využívať na vzdelávanie. No a budúci remeselníci si tak môžu v novej virtuálnej učebni zdokonaľovať svoje zručnosti. Učebňa virtuálnej reality bude slúžiť hlavne pre odborné predmety zamerané na technologické postupy, pre vlastne všetky odbory, ktoré tu máme. Máme rozbehnuté pre strechárov, skladajú strechy, potom pre technikov energetických zariadení a mechanika stavebno-inštalačných zariadení. Teraz sme v začiatkoch, čiže máme pár už nachystaných technologických postupov a všetko ostatné sa bude vlastne budovať ďalej, bude sa to programovať, musia sa učitelia zaučiť, naučiť sa s tým pracovať, aby si to vedeli pripravovať potom podľa vlastných požiadaviek. Pre každý odbor budeme mať vytvorenú databázu programu, kde každý učiteľ bude mať možnosť, keď učí murárov, bude vedieť od základov postaviť stavbu tak, aby ten žiak, keď príde na prax, vedel, z akého materiálu má robiť, ako technologicky má ukladať tie väzby, tak, aby už bol pripravený na praxi, čiže sme odstránili ten starý klasický spôsob a nabehli sme na ten nový virtuálny spôsob výuky na teoretickom a praktickom vyučovaní. Hlavná výhoda tej virtuálnej reality je v tom, že v podstate chlapci si vedia predstaviť, ako to poskladajú, ako to má byť uložené, že priestorovo si vytvoria ten obraz, ako tá, dajme tomu, strecha, tie krovy, všetko to bude poskladané. Má to svoj zmysel, ale priložiť tú ruku k tomu stále bude niekto musieť. V tejto virtuálnej realite sme schopní si to skúsiť, sme schopní si skúsiť tie postupy, ako spraviť jednotlivé strechy, zostrojiť ich. Nepríjemné veci na tom je, že keď to máte prvýkrát na hlave alebo niečo také, tak sa vám môže krútiť hlava, môže vám prísť zle. Človek si na také veci musí zvyknúť, musí to mať na hlave aspoň 2-3 krát, aby vedel čo a jak. Keď človek sa do toho nevyzná a nikdy to nemal na očiach, vie to byť zo začiatku celkom problém. Ale časom, jak si človek na to navykne, vie to byť celkom zábava a o dosť lepšie sa učí vlastne ten daný predmet alebo odbor. Naučia sa pracovať zatiaľ tu a potom na praxi už so živými materiálmi. Zbytočné odpady nebudeme tvoriť, bude to také šetrnejšie k prírode. Verím tomu, že to naozaj prinesie úžitok. Tak ako sme videli, tak na strednej odbornej škole technickej s virtuálnou realitou ešte len začínajú, ale na takej strednej zdravotníckej škole na Kukučinovej ulici už majú s virtuálnou realitou bohaté, takmer 5-ročné skúsenosti. Aké sú